Love incarnate, love divine. Star and angels gave the sign. Bow to babe on bended knee. The savior of humanity. Unto us a child is born. He shall reign forevermore. No. Pána Ježiša Krista,
ktorý sa narodil na tejto zemi. A my vieme, že to je aj historická udalosť, ktorá sa pravda stála pred asi 2000 rokmi na tejto zemi, že naozaj Pán Ježiš sa narodil a v to veria väčšina ľudí, ktorí žijú na tejto zemi alebo žili. A možno, že ani toľko neveria, koľko sú vedomí tej pravdivosti, ale to je len jedna čiastka tej znalosti, že sa narodil Pán Ježiš Kristus. A my sme ľudia, ktorí veríme aj tú druhú stranu narodenia Spasiteľa, a to je, že sa on narodil s jednou zvláštnou, jedinečnou, príčinou alebo cieľom jeho narodenia, a to je vlastne samé slovo to, že sa stal Spasiteľ sveta. A mnohí ľudia sa pokúšali a aj dodnes sa pokúšajú zachrániť a spasiť odriadené veci, odriadené možno štáty, odriadené skupiny ľudí, ale Pán Ježiš sa narodil, aby spasil a zachránil každého človeka. A v tom každého človeka vlastne si zaradený aj ty a ja dnes. A chcel by som prečítať úryvok slova Božieho, ktoré zapísal evanjelista Matúš. A Matúš bol jeden, ktorý písal o Kristovom živote z pohľadu ako Ježiš Kristus, ako kráľ. A on napísal takto a hovorí, že a narodenie Ježiša Krista bolo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, prvo ako sa zišli, bola nádená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravedlivý a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánovho sňa a povedal: Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej počaté, je zo Svätého Ducha. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. A to všetko sa stalo na to, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal: hľa, Pana počne a porodí syna a nazvu jeho meno Immanuel, čo je preložené s námi Boh. A Ježiš a Jozef prebudiať sa zo spánku učinil, a ako mu nariadil anjel Pánov, a prijal svoju manželku. Ale jej nepoznal, dokiaľ neporodila svojho prvorodeného syna a nazval jeho meno Ježiš. Je to predivná znalosť, že sa Pán Ježiš narodil, že mu je darované to meno Immanuel, čo v preklade znamená s námi Boh, že to na taký predivný spôsob Boh zaplanoval a sprevedol svoj plán v skutočnosť. Ale, drahí moji, je to iba historická udalosť, ak sa on nenarodil v našom srdci. Ak sme ho nespoznali ako Immanuel, že je so mnou Boh. Ak sme ho nespoznali ako ten, ktorý je spasiteľ mojej duši. A preto aj dnes večer chceme prosiť Pána, aby sa nám zjavil ako osobný spasiteľ. Dnes večer budeme mať zvláštny program od detí v nedelnej škole a verím, že tie deti to nacvičovali s jednou veľkou vytrvalosťou a odhodlanosťou, aby to urobili všetko na slávu Božiu. A mladí, ktorí nás vedú v oslavách a piesniach, tiež sa nacvičujú každé služby, aby to znelo na slávu Božiu. Bratia, ktorí kážu evanjelium a kážu slovo Božie, tiež doprinášajú k tomu, aby to bolo na slávu Božiu. Ale všetko to by nebolo tak vyplnené, ak by nám Pán to neumožnil. Aby to umožnil, aby sa to stalo, my ho chceme pokorne prosiť na svojej modlitbe. Tak prosím vás, postaňte na svoje nohy a predvinieme tvár Pánovu na modlitbe. Aleluja, aleluja, sláva ti, nebeský Pane, že aj dnes večer sme mohli zísť, Pane, moje prísť do tohto domu, aby sa obrátili Tebe, Pane Ježi Kriste, Ty, ktorý si spasiteľ a stvoriteľ a vykupiteľ našej duši, ktorý si nás zoskúpil na toto miesto, aby sme, Pane Ježi Kriste, sa priblížili po Tebe. O, lebo vieme, Pane Bože, že bez Teba je nič, Pane, nemožné, Pane Bože, ale s Tebou a s Tvojim, Pane Bože, dovolení, všetko môžeme vykupiť.
vykonania. Preto, drahý môj Pane, prosím ťa, aby tieto služby boli venované Ježiši a slávy Tvojho veľkého mena Ježiši. Dnes večer, Pane, my si pripomíname na Tvoje slávnostné narodenie na tejto zemi. Lebo vieme, Pane Ježiši Kriste, že keď by si sa na ne narodil, keď by si neprišiel, Pane, po takto ponížený, nemohli by sme prísť, Pane, ako deň, keď si, Pane, moja zomrel za nás. A preto, Pane, Tvoje narodenie, Pane, na Tvoje by sa oslavili. O, Pane, Tvoje kríto, to sa prísť, na Tvoje vernosť, Pane, Tvoje by si nechto, že nás vyní, nás, Pane, Tvoje si povolal, Pane, Tvoje kráčať, Tvoje, Pane, Tvoje, Pane, Tvoje, svetia, Tvoje sluká, ktoré si Bože prihotovili. Drahý Pane, prosím ťa, aby si vyplnil naše srdce a Tvojou radosťou, Pane, aby si dal pokoj do našich srdc. Ďakujem.
Радуйся на тен свет, або то Божий Син, а велике войска ангелов всем на земле плесни. А так то людям спевали хоралом надерлим, о, надея ласку шепива, посела пан, о, к вам пришел сам покой нам. Кеч почули то Если до колен, ведь каждый тужил на главу, мать небо покойне, а оттеди тем поздрав со всех стран света зне. Без спасения.
tako je otišao da se prijavi u mesto svog porodičnog porekla. Tako je Josip, pošto je poticao iz roda i loze Davidove, ode iz grada Nazareta u Galileji, u Judeju, u Vihlejem, grad Davidov, da se upiše zajedno sa svojom isprošenom ženom Marijom, koja je bila trudna. Dok su bili tamo, dođe vreme da se Marija porodi. Rodivši svoga sina prvenca, povila ga je i položila u jasle, jer za njih nije bilo mesta u gostionici. A u tom istom kraju su neki pastiri noću čuvali stražu kod svojih stada. Anđeo Gospodnji im pristupi i slava Gospodnja ih obasija. Njih obuze veliki strah. Anđeo ih oslovi, ne bojte se, jer evo, javljam vam vest o velikoj radosti za sav narod. Danas vam se u Davidovom gradu rodio Spasitelj. On je Hristos Gospod. A ovo će biti znak za vas. Naći ćete novorođenče povijeno u pelene, kako leži u jaslama. Iznenada se uz anđela nađe velika vojska anđela sa neba, slaveći Boga i govoreći, nek je slava Bogu na visini, a na zemlji da je mir među ljudima koji su mu ugodni. Yeah.
Betlehem Judov v tom čase popisu, keď sa Ježiš narodil, malo okolo 3000 obyvateľov. Nachádzalo sa okolo 8 km od hlavného mesta Jeruzalema. V Betleheme sa narodil slávny kráľ Dávid a svoj život skončila Izáku a milovaná manželka Rebeka. Prorok Michajáš prorokoval, že z Betlehema vyjde panovník nad celým Izraelom. Ale v očiach ľudu nebolo vidieť ničoho zvláštne. Po všetkých jeruzalemských krásnych budovách, chrámoch, rímskych kaštieľov a kráľovských palácoch, Boh si vyvolil jasne. Ježiš sa narodil jasla v mestečku malom a bezvýznamnom. To sa stalo vtedy dávno, v minulosti, ale ako je to dnes s nami? Slovo Božie hovorí, že ten, kto sa nenarodí z vody a z ducha, nemôže ani len vidieť kráľovstvo Božie. Či sa dnes, v 21. storočí, Ježiš narodil tvojom a mojom srdci? Či jeho prítomnosť nesieme každý deň? Pretože jeho prítomnosť v našom srdci robí zmenu. Či je naše srdce prihotovené pre narodenie kráľa kráľov, akže bol kedysi dávno prihotovený Betlehem? Možno sa ty dnes cítiš, ako keby tvoj život bol bezvýznamný, odhodený a hriešný. Možno sa cítiš prázdny. Možno sa ti tvoje srdce zdá nehodné pre kráľa, ale veď, že Ježiš potrebuje iba jasle. Jemu postačí malé mestečko, nemusí byť bohaté ani veľmi cenné. Bláznivé vo svete si vyvolil Boh a slabé vo svete si vyvolil Boh.
neurodzené a opovrhnuté vo svete si vyvolil Boh. Keď Ježiš s jeho stolom vôjde do tvojho srdca, dokáže ho úplne vyčistiť. Donesie zmysel, chuť, radosť, pokoj, víťazstvo, spasenie. Prinesie nový život. Tvoje srdce sa môže stať bohatým, iba ak sa v ňom narodí Ježiš. Keď sa Ježiš vo mne narodil, narodila sa láska. Je rozjata v mojom srdci skrze Svätého Ducha a dokáže milovať tam, kde som predtým nedokázala. Ukázal mi, že mám milovať svojho blížneho ako samú seba a preto som aj seba začala milovať tou zdravou láskou. Aj keď som mnohokrát nedokonala aj slabá, práve mojej slabosti sa dokazuje Božia moc. Ježiš miloval a odpustil tým, ktorí ho nenávideli. Preto ja chcem sledovať jeho príklad a chcem milovať svojich nepriateľov. Však nie ja, ale Ježiš vo mne. Keď sa Ježiš vo mne narodil, vtedy sa narodila aj nová vízia vo mne. Zmenili sa moje ciele a mojou prioritou sa stal sám Boh a jeho vôľa a plán pre môj život. Kým moje srdce bolo bez Ježiša, fokusírala som sa na pozemné veci, na svoju budúcnosť, na kariéru, na márne veci. Ale vtedy, keď sa Ježiš narodil v mojom srdci, zrozumela som, že sa On o to všetko stará a je to všetko len dočasne a moje povolanie je o mnoho väčšie. Chcem, aby môj život mal zmysel. Chcem každý deň viac a viac byť použitá pre kráľovstvo Božie, poslúchať Boží hlas a povedať, tu som, pošli mňa. Keď sa Ježiš v mojom srdci narodil, či sa vo mne narodilo breme za ľudí? Či sa vo mne zmenili city voči nespaseným? Nikto nás nemôže naučiť mať breme za ľudí. To sa rodí v nás cez modlitbu aj post. Buďme ako tá prvá cirkev, ktorá mala také breme za ľudí, že mala vplyv na celú svoju generáciu. Celá Ázia bola zmenená za 2 roky. Kto počul evanjelium z našich úst minulé 2 roky? Srbsko má 7 miliónov obyvateľov a ja chcem byť ako Ježiš, hlbokou ľútosťou pohnutá, lebo žatvy je mnoho, ale robotníkov je málo. Aké je tvoje breme? Keď sa Ježiš narodil v mojom srdci, zrodila sa starosť o iných ľudí. Už mi nebolo najdôležitejšie, ako sa ja budem mať, ako sa ja budem cítiť, ako ja budem dôležitá, alebo v centre pozornosti. Zrodila sa starosť o tom, ako sa majú ľudia okolo mňa, ako sa oni cítia, či majú nejakú ťažkosť a potrebujú pomoc. Slovo Božie nás učí, aby sme nosili bremena jedný druhým. Ako je to s tebou? Či sa raduješ s tvojou sestrou, keď sa jej darí? Či kráčaš s tvojim bratom, keď kráča tmavou dolinou? Bratu, sestro, či môžete povedať, že láska, nové vízie, breme pre nespasených a starostlivosť pre druhých bratov sa tiež narodila vo vás? Ale nie, že sa len narodila, ale aby to všetko riaslo, musí sa zalievať, okopávať a pestovať. Možno sme niečo zanedbali. A srdce? Náš Betlehem sa pomaly počal vyplňať vecma tohto sveta. Ale je čas to zastaviť. Je čas to vyčistiť a znovu dať miesto Ježišovi.
Hľadaj tú pravú lásku. Modli sa za druhých. Konaj Božie slovo. Musíme sa zdokonaľovať. Lebo aj ako písmo hovorí Filipanom. Lebo nech je také zmýšľanie o vás, aké bolo Kristu Ježišovi. O malé mesto.
na všetkých sa spasíte dnes narodil, má meno Emanuel. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. Pre všetkých stratených Ježiš sa dnes narodil. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. Pre všetkých stratených Ježiš sa dnes narodil. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. V každom srdci nech Ježiš už vládu dnes má, každom z nás prebýva. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. Pre všetkých stratených Ježiš sa dnes narodil. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. Pre všetkých stratených Ježiš sa dnes narodil. Mesiáš slávny a kráľov kráľ, Boh je s nami Emanuel. Jedne, dvoje, vaštre. Mama. Ale silnosť vám zaže, kráľe, ja.
Máme darčeky pre každého jedného. Verovatne ste si všimli takýto sladký v bode, alebo už veľa raz to býva aj ukras na ulici v Bilode. A my sme to, využili sme to, aby sme zvestovali evanjelium. Takže takto, keď to skrutneme, vlastne takto to nevidíte, ale je to slovo J. Je to slovo je. Hlavná myšlienka večeri je Ježiš. Keď to skrútneme takto, je to ako pastierská palica. Ježiš Kristus je ten náš pastier. Žalm hovorí, Hospodin je môj pastier. Červená farba predstavuje krv Pána Ježiša Krista. Krv Pána Ježiša Krista dostatočná, aby obmila každý jedno tvoj hriech. A biela farba je, že tá krv nás robí bielých, bielších ako sňah. Tak každý dostanete takýto jeden darčok. Tu je ceduľka, aby ste si to prečítali doma zas, tak tieto dievčence vám to dajú a na je to pamiatka z Vianoc 2023. Tak na vás požiadam. Všetci sme boli deti
Ale to, čo chcem povedať dnes večer, je význam tej práci s deťmi. Mohlo by sa mnohé veci povedať ohľadom učenia a angažovania sa okolo nedelnej školy, okolo detí, ale nebudem o tom rozprávať, ale chcem iba, aby sme si všimli jednu skutočnosť, že veľká väčšina z nás tu nazme práca alebo produkt tej nedelnej školy. Možno nie v tomto zbore, možno niekde inde, ale tá nedelná škola je za to, aby sa deti učili o tej najdrahšej veci, a to je o Ježiši Kristu a o spasení, ktoré on priniesol na tento svet. A vidíme, že tá práca funguje a je úspešná, ale nebolo by to možné bez vášho úsilia a bez Božej pomoci. A preto dnes večer, čo by som chcel na koniec tohto programu, a ešte sa zdelíme aj so slovom Božím, ktoré bude hovoriť brat Darko, aby sme sa pomodlili všeobecne aj za deti, možno viac aj za učiteľov v nedelnej škole. Lebo viete, nie je naveky jednoducho zostať v tom vytrvalí, s tou prácou s deťmi, a je tu potrebná veľa trpezlivosti, veľa múdrosti a ostatné veci, a bez Boha by to nebolo. Tak prosím vás, povstaňme na svoje nohy a modlíme sa jednoducho modlitbu týchto vecí, ktoré som povedal. Aleluja, aleluja, sláva ti, Pane Ježiši Kriste, za milosť tvoju, ktorú máš, Pane môj, nám dnes večer, Pane môj, že si nás si doviedol na toto miesto, aby sme, Pane Ježiši Kriste, oslávili teba, aby sme si tento program, Pane môj, doplnil sa všetko, Pane, spasiť ešte mojim ľuďom, Pane, a nám, Pane Ježiši Kriste, posuní, prosíme ťa za každé jedné učiteľa, za každé jedné dieťa, Pane môj, za jednu druhú všetko, čo ty činíš, Pane môj, pokračovali aj ďalej, aby sme nezastali, Pane môj, nevystali, aby Pane môj, boli hodnými následovníci teba, Pane môj, aby sme vsadili, Pane môj, to slovo, Pane môj, do tých detí, ktorí potrebujú teba, ktorí potrebujú, Pane Ježiš Kriste, tvoje náplnosť, Pane môj, a tvoje spasenie, haleluja, nech je oslavené, tvoje meno Ježiš, Pane Ježiš Kriste, aj z nebu mňa, a tí, ktorí si povedal, Pane môj, že ostatní príjmaš chválu a slávu. Sláva nášho Pánovi, je dneska večer. Verím, že len keď sme si uspeli zapamätať toto, čo porozprávali naši mladí, verím, že by to skoro, že bolo aj dosť. Viete, keď Pán príde do tvojho srdca, čo sa v tvojom živote stáva? Keď sa Ježiš narodí v tvojom srdci, budeme aj o tej myšlienky troška pozdejšie. A viete, keď sa oslavujú voľačie, napoviem, narodeniny, povedzme teraz, napoviem, medzi nami, vaše, moje narodeniny. Viete, keď sa robí voľaká, tak nepovieme oslava, sláva patrí najväčšia nášu Pánovi, ale keď si to pripomíname, a sa tam zavolajú ľudia, spraví sa tam zákuska, už my to dobre vieme, pripraví sa tortička, viete, tí, ktorí sa zavolaní, pripravajú sa, myslím sa pekne obliesť, i pak mám ísť k tomu aj k tomu človekovi, aby hať sme sa pripomenuli na jeho narodenie a budeme sa rozprávať, aké máme skúsenosti s tým, aké sme mali. A viete, bez čoho by nemohli byť ponášky narodeniny. Bez gratulantov a bez oslávenca. Viete, dneskajšie služby môžu prejsť aj bez oslávenca, ale my nechceme, aby prešli. Vlastne už sme ho zapojili maximálne, koľko sme mohli. Oslávenec je náš Pán Ježiš Kristus. Jemu patrí sláva každý deň. A verím, že to robíme. To nie, že vám ja teraz vravím voľačo novo, že jemu patrí sláva. Ale len sa pripomíname na to zvláštne narodenie. A tak povieme, tí, ktorí gratulujú, to sme my. Ale za to môže byť táto oslava týchto, tak povieme, narodenín úplná. Pretože my sme tu skrze neho a on prišiel, aby si zúctil nás.
A to spoločne nám vyprodukovalo jednu dobrú atmosféru. Pretože sme prišli skrze toho a pre toho, komu všetko patrí a skrze koho všetko aj máme. Už viete, ako pošli služby a pošli piesne, ja si rozpráva, no, tak čo ja budem rozprávať, už je všetko prespievano, už sa všetko spomenulo, už to, čo je najvážnejšie, už sa to spomenulo. Ale poďme spomenutý verš, Matúš 1. kapitola 23. verš hovorí, hľa, Pána počne a porodí syna a nazovu jeho meno Immanuel. To slovo sme počuli. Aj význam toho slova sme počuli. S námi Boh. Viete, toto bolo na počiatku povedané, v tom počiatku, Márii. Hľa, Pána počne a porodí syna. A on bude ten Boh s námi. A viete, čo je dobre, čo je super, čo sa týka Boha. Matúš 28, 20. kapitola. Matúš 28, 20. kapitola. Učia si ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami. Nie, že voľa, čo povedal na počiatku, no budem s vami. Ale Ježiš, keď zakončil svoju službu, keď odchádzal, učte, činite národy a tak ďalej. A budem s vami. Budem s vami, pokiaľ až do skonania sveta. Za to slúžme Pánovi. Za to slúžme Pánovi. Nie len, že on povedal, budem, s nami je Boh, áno, ale aj budem, aj do budúca hovorí, že bude s nami. Viete, rozmýšľal som, prečo niekedy nám je, alebo pre ktoré veci nám je ľahko veriť, vo Vianocách, alebo čo nám je ľahko veriť, čo sa týka Vianoc. Ľahko nám je veriť, že ena ženská osoba bola trudná. Áno, to je ľahko veriť. Aj v dneskajšom čase môže byť ženského pohlavia, dneska už pravili, aby bola aj mužského pohlavia, ale nebudeme do toho schádzať. Ale je to reálno. To sme videli. Sestry to niektoré prežili. Tak nám to nie je ťažko veriť. Ďalej, nie je nám ťažko veriť, že sa Ježiš narodil. Že jedno dieťa sa narodilo. Nie je nám ťažko veriť. Keď to prečítame, narodilo sa dieťa. No to nie je ťažko. Koľko detí sme videli malých, ktorí sa narodili. Ďalej, možno, keď čítame tam, že išli Jozef aj Mária, ešte pred ako čo sa Ježiš narodil, že išli sa zapísať a nenašli mesta v úchylišti, tak sa Mária porodila tam, kde bolo miesta. A dala Ježiša do jasličkov. Nedal do postielky, alebo na postiel, alebo kde tam už kladli, ale do jasličkov, kde pravdepodobne nebolo pravo mesto za bébu. Ale viete, aj to nám je povoľakia ľahko veriť. No nebolo mesta, no tak ľahko, keď voľať, ideme ani to mesta, no tak to nám nie je ťažko veriť. Alebo už tie najklasičnejšie veci, tie nám je ľahko veriť. Ale viete, to aj neveriaci ľudia isto povedia, no tak Vianoce, to sa ľudia, ktorí, ja poviem, nie že neveriaci, ale ktorí nedávajú vážnosť, väčšiu vážnosť, ako povieme, Vianocam. To je nie ťažko veriť. Ale keď čítame slovo Božie, sú tu viac vecí, za ktoré je potrebné veriť. Že toto Ježišovo narodenie nebolo len obyčajné narodenie. Že nebolo len ena žena, kde bola trudná, nemohli nájsť miesto, vyzeralo to chudobne. Viete, dneska, keď pozriete, neviem, ukúcate si na internete Vianoce, tak vám vyhodí tam voľaké fotky, a tak chudobníčke to tam bolo, oni chudobní, tam bolo to chudobne a oni nemali a tak voľako to oni išli. Tak svet predstavuje narodenia Pána Ježiša. Ale ako to bolo? Hľadal som
A pôjdeme do niektorých veršov a neprezradím ďalej, len hovorí, že väčšie veci máme zapísané slove Božom ako len tie najosnovnejšie. Ako tie, čo svet chce zabaliť narodenia Pána Ježiša Krista. To bolo len tak, dieťačko sa narodilo, aj to je to, kraj rozprávky, môžeme ísť robiť svoje veci. Poďme v Lukášovej, prvý oddiel slova, ktorý budem čítať. Základný verš mi je, s námi je Boh. S námi je Boh. To sme už aj prečítali, to majme na mysli. Prvá vec, Evanjelium Lukáša od 1. kapitoly, prečítam pár veršov od 26. hovorí, potom v 6. mesiaci bol poslaný anjel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret, k pane zasnúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef, z domu Dávidovho, meno pani bolo Mária. Veci, ktoré chcem naglásiť aj pri Márii, aj pri Jozefovi, že anjel prišiel. Áno, máme ľudí, ktorí sú zapísaní slove Božom, čie narodenie bolo prezvestované anielmi, ale teraz sa fokusujeme na Pána Ježiša. Prvá vec bolo, že aniel zvestoval, že sa Ježiš narodí. Ale to nebolo, tak poviem, bylo ako. Hovorí, keď vošiel ku nej aniel, povedal jej, raduj sa obdarená milosťou, Pán s tebou, ty poženaná medzi ženami. A ona vidiaco zľakla sa nad jeho rečou a rozmýšľala, jaký to má byť pozdrav. Ale aniel jej povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Hľa, počneš v živote a porodíš syna a nazovieš jeho meno Ježiš. Ten bude veľký a bude sa volať synom najvyššieho. A Pán Boh mu dá trón Dávida jeho otca. A bude kráľovať nad domom Jakubovým až na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. Haleluja. Takémuto Bohu slúžime. A Mária povedala anielovi, ako sa to stane, keď neznám muža. A aniel odpovedal a riekol jej, Svätý Duch príde na teba a moc najvyššieho ti zatvoní a preto aj to splodené sväté bude sa volať Syn Boží. Tu načím viera. Tu načím viera. Svätý Duch príde a zatvoní. Vráťme sa mi len na tú jednu maličkú fotku, kde my sa pripomíname na Pána Ježiša, kde bol narodený, v jasličkách položený Mária Jozef, aj tu obyčne dajú tu zvieratka a voľaké, aj tu je zakončené narodenia Pána Ježiša Krista. Svätý Duch príde na teba a moc najvyššieho ťa zatvoní. To načím veriť. Poďme ďalej. Jozef. Matúš 1. kapitola. Matúš 1. kapitola. Od 18. verša. A narodenie Ježiša Krista bolo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, prvá ako sa zišli, bola nájdená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravedlivý, nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. Vidíme človeka, ktorého nazýva slovo, že spravodlivý. Spravodlivý. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánov. Druhý raz, kde anjel potvrdzuje narodenie, že sa to stane, narodenie Pána Ježiša Krista. Anjel Pánov vo sne povedal Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo Svätého Ducha. A porodí syna a nazvieš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni ľud od ich hriechov. Za toto načím viera. Narodil sa Pán Ježiš, dobre, narodil sa. Boli ešte jedné Vianoce, boli ešte, aj Vianocov a Vianocov prejdu ešte jedné. Nie. Narodenie Pána Ježiša Krista je voľačo zvláštne. Pastieri, Lukáš, ideme do Lukáša. Lukáš to zapísal najdôkladnejšie. Lukáš 2. kapitola od 8. verša. Pastieri. Pastieri hovorí, že boli v tom istom kraji nocujúc na poli a zamieňajúc sa po strážach, strážili v noci nad svojim stádom. Nič špeciálne. A hľa, razom sa postavil anjel pánov. Tretí raz, že sa postavuje, že prichádza anjel Boží a čo hovorí?
vedľa nich a sláva pánova ich osvietila a báli sa veľkou bázňou. Veľké svetlo prišlo. Už tretí raz prichádza anjel, ale teraz neprichádza sám. A hovorí, a anjel im povedal, nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Toto na čím veriť. A Ježiš sa voľa kedy narodil, a nám ostane na tom, a my budeme dobre papať každé Vianoce, budeme sa dobre mať, prejdu a ešte nie sviatke. A budeme troška menej robiť, super. Nie, nie, nie. Narodenie Pána Ježiša Krista bolo oveľa väčšie, ako len nazývané Vianoce. Anjel im povedal, nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť. Lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán v meste Dávidovom. A viete, pastieri, to bol vedom, verím, že dosť veľmi zastúpený zanád v tom čase, zanád alebo práca, boli aj druhé remeslá, ale pastieri boli, verím, že mali svoju úlohu a rozmýšľal som, oni sa veľa selili. Možno práve preto boli pastieri vybraní, aby im bolo zvestované. A hovorí, toto vám bude znamením, nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkách a ležiace v jasľach. Neviem, koľko pastieri boli oznámení s tým, ale istotne aj medzi nimi boli, tak poviem, pobožní ľudia, ktorí chceli sa zapáčiť Bohu. A kým prišlo narodenie Pána Ježiša Krista, prešlo dosť rokov. Dávno bolo prorokované a potom bolo ticho. Nič sa nestávalo. Boh nehovoril cez prorokov ľuďom. A možno, že aj pastieri, teraz my sme tu, situácia, aká je, nie je až najsiajnejšia, a teraz na voľa kto vraví, že narodí sa Spasiteľ. A ako Spasiteľ, čo teraz ako... Ale to, čo je zvláštno, a zrazu sa zjavilo za anjelom množstvo nebeského vojska, chváliac Boha a hovoriac to, čo sme aj spievali, sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj. Viete, nie nadarmo vraví a na zemi pokoj. A nie nadarmo dneska k vám aj mne Boh vraví pokoj vám. Pretože pokoja je ťažko nájsť. Pretože kdekoľvek nájdeš, naveky voľaký stres. Naveky voľaká nervóza. Ale hľadať pokoj, ale nájsť pokoj. Ale Pán Ježiš je pravý pokoj. V Pánovi Ježišovi môžeme nájsť pravý pokoj. A v ľuďoch zaľúbenie. A stalo sa, keď odišli od nich anjeli do neba, že si povedali mužovia tí pastieri. Nože poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa to stalo, čo nám oznámil Pán. Poďme to preveriť. A jednak vidíme, či tak bolo. Dneska vám toto rozprávam nie, pretože vy neviete, ako sa stalo narodenie Pána Ježiša Krista. Aj keď nie tak často cez rok si čítame tieto verše. Ale preverme, či to tak bolo. Preverme, či boli len, či oslava Vianoc, aká sa dneska stáva v týchto časách vo svete, či je to všetko. A hovorí, poďme a vidíme, či je to, čo nám oznámil Pán. A prišli a poponáhľajúce a našli Máriu, Jozefa a nemluvňatko ležiace v jasľach. Ale toto bola úloha, verím, že pastierov. A keď uvideli, rozhlasovali všade. To nebolo skriveno narodenia voľade, nak nikto nevie, nak nikto nepočuje, že sa Pán Ježiš narodil. Pastieri, nevieme, keľký boli, ale makar boli dvaja, traja, už mohli voľakomu povedať. Makar by aj bol sám, ale boli v množnom čísle a rozhlasovali. Celé okolie Betlehema mohlo počuť, že sa narodil voľaká beba. Nie, oni počuli hlas z neba, anjel im povedal, narodil sa vám Spasiteľ. A všetci, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im bolo hovorené od pastierov. Ešte Edom, dokaz, ktorý máme zapísané v Biblii. A vie voľa kto? Čo? Kto ešte potvrdil? Kto sa ešte prišiel pokloniť Ježišovi, keď sa narodil?
O, dobre, dobre, počúvame. Zapamätali sme si od prošlých Vianoc. Mudrci, áno, to máme zapísané v slove Božom. Matúš 2. kapitola od počiatku. A keď sa narodil Ježiš v judskom Betleheme za dní kráľa, toto je ešte jeden dôvod, prečo narodenie Pána Ježiša Krista nie je najobyčnejšie narodenia enýho dieťaťa. Máme anjela Márii, máme zatvorenie Duchom Svätým, máme potvrdenie Jozefovi. Neboj sa, to, čo je začaté, je od Boha, zober si Máriu. Pastierom pási stádo na poli, zjavili sa anjeli, spievajú sláva na výsosti, alebo kedy oni predtým mohli počuť takú voľačo? Či to nerobí toto narodenia zvláštnym? Mudrci, a toto mi je, takom je ešte najspecifičnejšie. Hovorí, že keď sa narodil Ježiš v ľudskom Betleheme za dní kráľa Herodesa, tu hľa mudrci z východu slnca prišli do Jeruzalema. Prečo by mudrci z východu prišli do Jeruzalema? Preveriť, či sa narodila jedna beba? Nie. To bolo voľačo zvláštno. A čím oni, tak nebudeme schádzať, čím sa oni bavili, pratili voľaké hviezdy. Už teraz stačne, aká bola ich služba, zamestnania, keď pratili hviezdy. Ale zoberme, že boli múdri ľudia, múdrci. A hovorí, a prišli do Jeruzalema, do hlavného mesta. A viete, neprišli tam slučajne. Oni sa pohli za hviezdou, lebo nevedeli, kde sa má narodiť. Keby oni vedeli, že má byť v Betleheme, tak by tašli razom do Betlehema. Hviezda ich vodila práve do Jeruzalema. A čo bolo zvláštno? Hovoria, že kde je ten narodený kráľ židovský? A viete, rozmýšľal som, keľký boli títo mudrci? Keľký boli mudrci? Nemáme zapísané číslo. Máme zapísané, že donesli, tak poviem, tri vrsty darov. Ale nepíše keľký. A viete, rozmýšľal som si, možno, že neboli traja. Možno, že boli oveľa viac tí. Ak voľa, kto sa pohne cestovať, nemôžeme teraz povedať z východu slnca, ako to slovo Bože, keľko to kilometrov mohlo byť, ale ako to môžeme zaklúčiť, že asi, že neboli traja. Ale že boli viac tí. Hovorí, prišli a hovorí, kde je ten narodený kráľ židovský? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnca a prišli sme sa mu pokloniť. Ale keď to počul kráľ Herodes, zľakol sa i celý Jeruzalem s ním. Ak sa celý Jeruzalem zľakol, tak to nemohli byť traja ľudia. To museli byť viac tí, ktorí museli prísť do mesta, nie razom pred kráľa, ale sa začali vypytovať, hviezda nás doviedla až sem, čo by znamenalo, že mal byť narodený kráľ židovský. A hovorí, a zvolal všetkých najvyšších kňazov a učiteľov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má Kristus narodiť. I pak sa aj Herodes trocha, ale dočkaj, toto nie je normálno. Ako by sa kráľ... Mne sa nenarodil nejaký syn. Mne by sa mal narodiť syn, aby bol kráľ. Ale hovorí, kde je to? A oni mu povedali, v judskom Betleheme, lebo tak je napísané skrze proroka. A ty, Betleheme, zem Júdova, nijako nie si najmenšími medzi vojvodami Júdovými, lebo s tebami vyjde vodca, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Hovorí, vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. A pošľúc ich do Betlehema povedal, idte, dôkladne sa povypýtujte o tom dieťatku a keď nájdete, dajte mi o tom zvesť, aby som i ja príduc poklonil sa mu. A oni vypočujúc kráľa odišli a hľa hviezda, ktorú boli videli na východe slnca, išla pred nimi až prísla a zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. A či to môže byť obyčajné narodenie, či to môžu byť ešte nie sviatky, či to môžu byť len jedničky aj svetielka, na ktoré máme na každom kroku dneska. Nie, nemôže byť.
Nie môže byť. Ježišovo narodenie je oveľa vzácnejšie. A zázru zviezdu preveľmi sa zaradovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc, kláňali sa mu a otvoriac svoje poklady, obetovali mu dary, zlato, kadivo a míru. A ešte jedno potvrdenie, že Boh toto všetko viedol. A týchto mudrcov hovorí, a napomenutý súd od Boha vo sne, aby sa nenavracovali k Herodesovi, navrátili za inou cestou do svojej krajiny. Vodený Bohom. Komu Boh prehovára? Voľa akým tam, áno, prehovára, ale myslíš počuť, keď Boh hovorí. A potom, ako som už aj pár razy spomenul, aké sa Vianoce okolo nás? Aké sa Vianoce okolo nás? Každý rok. Kde god ideme? Svetelka, Deda Mraz, Irvasy, tam voľa aké balíky, ako vyzerajú. To všetko, idú sviatky, idú Vianoce. To je aj len, aby sa, viete, a nájdete voľa kde v shopping centre, kde napísano Emanuel s nami Boh. Zabaliť všetko, len nám nespomíname Ježiša Krista. A Ježiš Kristus je práve to, o čom sa rozvíja. Jeho narodenie je práve to. A nie, že bolo obyčné narodenie, aby sme len, dobre, tak máme ešte jedno sviatok, ale je to vzácno. Neviem, rozmýšľal som často raz, aj to sa môžete si všimnúť. To je vračo krásno, ide tichá muzika, super to. Aby sa to všetko zabalilo, že to je tam, aj to sa zakončuje. Tam bola aká, neviem, pekná fotka. A ako ideme ďalej, je to sviatok, sviatok jedenia, sviatok, neviem ani ja, darčekov, balíkov, len nespomínaj Ježiša Krista. Len nespomínaj veľa Ježiša Krista. Áno, my chodíme do zhromaždenia, ale chcem nás obnoviť. Toto je deň, v ktorom sa rozpomína aj jeho narodenia. Tak nebudem vám voľa čo druhovo rozprávať, lebo práve toto je ten deň. Aby sme sa zás a zás vrátili, že Vianoce sa o lásky, o milosti, o dare, o dobrote Božej voči ľudstvu. Vianoce sa o milosti, o lásky, o dare, Ján 3.16. Lebo tak Boh miloval svet. No ale to nepíše tu sklope, tento text je Vianoc. Nie, že Vianoc, narodení Pána Ježiša na prvom. Ale to je to. Boh dal. Dal svojho syna. Dobre. Aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Kto verí v neho, nezahynul. Nie to bylo aká bébika v jasličkách. Ježiš je ní bylo kto. Často raz sa nám v živote začne stávať, že bereme Ježiša ako možnosť. Ak sa za Vianoce rozpomeniem na narodenie, sa rozpomeniem. Ak sa nerozpomeniem. Verím, že sa my usilujeme, aby sa to nestávalo v našich životách. Ale chce sa to stiahnuť. Viete, telko rozrobený, komu všetko máme kúpiť dary, koľko koláčikov máme pripremiť, neviem ani ja, čo všetko rozrobený, kto vie čím. A dobre, ak je prídem do zhromaždenia, potom si stvárne rozpomeniem na narodenia Pána Ježiša. Verím, že nemáme také myšlienky, ale chce sa to stiahnuť. A je to jedna z diablových taktikov. Len ty stihneš voľako aj na služby. Stihneš. Ale nie. Pán Ježiš Kristus, jeho narodenia nebolo bylo ako. Za to aj tieto služby nebereme ako bylo akie. Za to zvláštne služby. Lebo Boh dal svojho syna. Ale musíš veriť, že sa to stalo. A to, čo sme už aj počuli od mladých. Keď sa Ježiš narodil, ovplyvnilo to, ako viem, Jozefa a Máriu normálne, ovplyvnilo pastierov aj ten kraj, kde oni zvestovali, a ovplyvnilo aj širšie
poľakých mudrcov, ktorí prišli a len sa pokloniť, ovplyvnilo to Jeruzalem, ľudí v Jeruzaleme. Aj kráľa, aj sa zľakli všetci. Čo je to toka? Ak je potrebné, zľakni sa dneska. Zľakni sa dneska a preispýtaj, ja preispýtam svoj život, či Ježiš sa narodil v mojom srdci a či to ovplyvnilo moje okolie. Moje okolie, to znamená moje rozhodnutia, moju rodinu, čo robím, ako robím a tak ďalej. Ježiš, keď sa narodí v tvojom srdci. Počuli sme od mladých, ktorí povedali, keď sa Ježiš narodil v mojom srdci, narodilo sa aj láska voči blížnim. Narodilo sa breme za mojich blížnych. Prišla zmena, prišla nová vízia. Ak ešte toto nemáš v živote, dovoľ, aby cez tieto Vianoce sa Ježiš narodil. Tak to povieme obrazne v tvojom živote. Príjmi Pána Ježiša do svojho života. Sa mi to tak ako spojilo, že anieli spievali a oslavovali Pána. Viete, a 2. Korinťanom 5.17. chcel povedať, že celé nebo sa radovalo. Viete, a celé nebo sa taktiež raduje, keď Edom človek robí pokánie. Je to nový život, keď dá svoj život Pánovi. Je to znovu zrodenie. Anjeli spievali, aj my slávime Pána za to veľké dielo, pretože Boh dal svojho syna. Keď príjmeš Pána Ježiša, keď sa Ježiš narodí, nič neostáva istvo. Ale ostáva, ja ostávam so svojou rodinou. Ale tvoje vnútro je nové. Teraz je 2. Korinťanom 5.17. Takže, ak je niekto v Kristovi, ak je v niekom Kristus, ten je čo? Tomu ostáva všetko staré. Nie, tým je novým stvorením. Drevne pominulo, staro pominulo, hľa, všetko je nové. A teraz, či je v mojom živote všetko nové? Kde si Tašo, aké nové veci? Toto sa len Vianoce, zakonč rozprávku o Vianocach. Nie, potrebuješ Pána Ježiša Krista. Viac a viac. Či v tvojom živote, či každé tvoje rozhodnutia dokazuje, že Ježiš je v tvojom živote. Áno. Povedzme áno. S vierou. Ak nie, tak povedzme s vierou. Chcem, aby ovplyvňovalo. Lebo keď sa Ježiš narodí v mojom srdci, keď Ježiša príjmem do svojho srdca, moje slova sa neistie. Hľa, všetko je nové. Moje skutky sa neistie. Moje rozhodnutia sa neistie. Pretože Pán robí všetko nové. Ešte Edom vzláštny verš, Izaiáš 9.6, ktorý bol aj predspievaný a hovorí, lebo dieťa sa nám narodilo, to je proroctvo proroka Izaiáša, hovorí, lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný a kniežatstvo bude na jeho pleci a nazovú jeho meno predivný, radca, silný Boh, udatný hrdina, otec večnosti, knieža pokoja. No aj tieto verše sme už počuli, tak dobre. Nie, ale zamyslíme sa nad týma toka slovami. Je predivný. Kto je predivný v tvojom živote? On je predivný. Jeho meno bude, ako hovorí, nazvu predivný. A druhý preklad hovorí obdivuhodný. Obdivuhodný. Čomu sa ty? Čo tebe je obdivuhodné v živote? Nak ti je Pán Ježiš Kristus. Nak nám je Pán Ježiš Kristus viac ako doteraz. Druhá vec, radca. My sme povedali, skroz druhá vec, ale prepotrebná. Prepotrebná v živote. Tvoj radca. A teraz hovorí, silný Boh. Ako keby trocha skákalo, ale bere všetko, čo je potrebné. Silný Boh, keď sa nádeješ na ňoho, hovorí, on je ten silný a on je tvoj Boh, údatný hrdina. Čí údatný hrdina? Tvoj údatný hrdina. Kedy? Keď si ho vezmeš do života. On bude cudzí údatný hrdina, on bude druhý mu. Ale môže byť aj tebe, keď si ho vezmeš do svojho života. Otec večnosti, čo dokazuje, že je Boh zjavený v tele. Pán Ježiš Kristus, na ktoré sa narodenie pripomíname. A knieža pokoja, ktoré potvrdzuje pokoj vám, pokoj vám, pokoj vám. Knieža pokoja, ten, ktorý tvorí pokoj.
Vládne pokojom, nie strachom, ale pokojom. Či chceš mať pokoj v živote? Rozpomeňme sa ešte. No, dobre, prešli aj tieto služby. Ale ako ty poznáš Ježiša? Ako ty poznáš Ježiša vo svojom živote? Je on len predivný za teba? Je len on radca? Je len silný Boh, voľade? Je silný Boh, voľaký stvoriteľ? No, Otec večnosti od počiatku do kraja. No... Alebo je tvoj spasiteľ. Alebo sa narodil, alebo sa rozpomínaš na narodenie tvojho spasiteľa. Môžeš sa rozpomínať. A väčšina z nás sa rozpomíname na narodenie nášho spasiteľa. A verím, že viaci ešte nám je vzácnejšie ukrižovanie Ježiša Krista. Ale máme aj toto, ktoré nám je dôkaz, že Boh miloval sviatok o milovaní, o darovaní, o láske, o dobrotivosti Božej voči človekovi. Pred, ako čo bol Ježiš, napríklad, daný ľudstvu, ako robili? Donášali zvieratá a Boh nepovedal, OK, príjme na jeho obeť, tento hriech je prikrytý. A keď prišiel druhý človek, a tak do nekonečna obetovali, prinášali barany, ovce, jahňata, hrlíčky a tak ďalej. A potom Boh rozhodol. Ja dám, pretože milujem týchto ľudí. A chcem ich zachrániť. Lebo toto, čo robia, je dosť, ale toto neobmýva ich hriechy. Je potrebné voľačo, kedy prelie svoju krv, aby sme mohli byť spasení. A práve je to Pán Ježiš Kristus, na čie narodenie sa rozpomíname. Nech tieto Vianoce nám neprejdu len ešte jeden sviatok, ešte jedné nagomilané služby, ale rozmýšľajme. Nak nám je to toká dodatý ten nitro v našom motore, ktorý nám dá silu. Áno, chcem ti ešte viac slúžiť. Pane, chcem ešte horlivejšie ti slúžiť. Lebo ty si tak veľa dal za mňa. A ešte jednu možnosť, ešte jednu vec a s týmto zakončím. Možno ste si všimli, že tu je dončok, že sa tu dvere. Tu je hviezda, o ktorej sme povedali. Tu sa jasličke. Viete, ja som rozmýšľal, ako by sme dali, pán, ak je troška vizuálne tak, že bol v ľakom dome, alebo ako by sme to, viete, ale keď som hľadil, keď som to vymaľoval a pozrel som, jasli sa pred dverami. A neboli pred dverami. A viete, jasli sa pred dverami tvojho srdca. Pán Ježiš Kristus stojí a klepe na dvere tvojho srdca. Či ho príjmeš? Pán Ježiš sa nenarodil na ulici. On bol pod voľakou strechou. Ale tvoje srdce môže byť strecha pre Pána Ježiša Krista. A nie len, že ty ho budeš chrániť a merkovať, aby jemu bolo fíne, aby jemu bolo dobre, ale on ti dá spasenie, ako príjmeš do svojho života. Tak povstaňte a budeme sa modliť Pánovi, aby nám pomáhal aj do budúca v našom živote. Haleluja. Ďakujeme ti, Pán Ježiš, za milosť tvoju, za lásku. Tvoju pomoc aj v týchto veciach, aby sme napredovali, aby sme riasti. Pomôž nám, Pane Ježiši, potrebujeme Tvoju pomoc. Sláva a čest si, Matky, Pane Ježiši. Pomôž nám, aby sme príjmeli Teba do svojho života, lebo Ty si ten, ktorý chceš byť v našom srdci, chceš nás zachrániť, chceš nás oslobodiť v našich viekoch. Očistiť, haleluja. Ďakujeme Ti, Pane Ježiši, za všetko, čo si učnil za nás. Pomôžeme sa modliť v Oče náš. Oče náš,
Tvoje kráľovstvo, nech bude Tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame našim vinníkom. Neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zo zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva na veky. Svetlo sveta si, duša ovo na zemlju, dávi svetlo je zasvetlilo. Oči si moje, otvori oda vidi, tvoji život rade sa poďakovať, že ste dnes večer boli prítomní na týchto službách a zároveň vás aj povolávam na zajtrajšie tiež služby vianočné. Verím, že Boh znovu bude hovoriť k nám a že v očakávaní nie len Vianoc, ale očakávaní znovu sa zjavenia Pána Ježa Krista pre nás, aby si nás zobral k sebe, čo je naša túžba a naše prianie každému jednému. Tak buďte požehnaní. Veselé vám Vianoce a verím, že Pán vás bude ochraňovať, sprevádzať aj do budúca. Tak s týmto sa služby zakončené. Amen. Oh, holy night, the stars are brightly shining.